Učiteľ ti povie, ak chceš jednotku, potrebuješ aspoň 90 bodov. Toto je nerovnica v praxi a ja ti ukážem, ako ich riešiť na papieri. Poďme sa pozrieť. 3x opisujeme a táto minus sedmička nie je veľmi lichotivá na tejto strane. Preto ju prenesieme na druhu a dostaneme na druhej strane 8 plus 7, pretože znamienko sa mení na opačné. 3x je teda menšie rovné ako 15. A teda potrebujeme si vyjadriť x tak, že 15 podelíme trojkou. Teda x je menšie rovné ako 5. 5 si vyznačíme na našej číselnej osi a naše x majú byť menšie alebo rovné ako táto 5. Čiže môže do množiny patriť riešenia číslo minus 5, 0, minus 10, ale kľudne aj číslo 5. O tom, či tam tá 5 patrí alebo nie, rozhoduje znak nerovnosti. A to zaznačíme na číselnú os plnou guličkou. Teda zaznačíme interval na množine reálnych čísel, x patrí od mínus nekonečna až po 5 na sprava uzavretom intervale, teda špicatá zátvorka. A ak nechceš, aby ti ušli ďalšie videá, nezabudni ma sledovať.